Zrakové postihnutie predstavuje sťažený prístup k informáciám. Literatúra uvádza, že zrakom vnímame až 80% okolitého sveta. Nejedná sa len o informácie, ako je článok v novinách, informácia z displeja telefónu, poprípade z počítača, ale ide aj o informáciu o farbe oblečenia, o prekážkach na trase, o uložení tovarov v obchode. Na kompenzáciu strátu zraku slúžia tzv. Kompenzačné pomôcky. Informáciu o farbe nám sprostredkuje indikátor farieb, informáciu o výške hladiny v pohári alebo v šálke sprostredkuje indikátor hladiny. Informácia o prekážkach na trase je daná užívateľovi prostredníctvom bielej palice. V súčasnosti žiadna z kompenzačných pomôcok nedokáže 100% nahradiť zrak. V dnešnom videu sa budeme venovať pomôckam na čítanie, ktoré slúžia slabozrakým a prakticky nevidiacim ľuďom. Video vzniklo s podporou SKNIC ako súčasť projektu možnosti podpory vzdelávania zrakovo postihnutých žiakov a študentov s využitím kompenzačných pomôcok. Najmä slabozrakí ľudia používajú na čítanie optické pomôcky. Sú to ľudia, ktorí nedokážu čítať bežnú veľkosť textu, preto je potrebné daný text zväčšiť. Najpoužívanejšie sú optické pomôcky, a to môžu byť stojanové, ručné alebo s osvetlením. Pri optických pomôckach, ako môžete vidieť, čím je väčšie zväčšenie, tým menšia je šošovka a tým menej textu môžeme vidieť. Výhodou týchto stojanových lúp je, že dá sa pod nimi písať, sú položené na papieri. Na rozdiel od stojankových, ručné lupy užívateľ musí držať v ruke a musí si nájsť tzv. Ohniskovú vzdialenosť. Je to vzdialenosť, kedy je písmo ostré, nie je zdeformované a je tak ideálne na čítanie. Ručné lupy môžu byť aj s osvetlením. A to v prípade, že klient potrebuje väčšie svetlo alebo potrebuje mať osvetlený text. Výhodou optických lúp je, že sú cenovo dostupné, sú na predpis od očného lekára. Pomôcku si následne užívateľ vyzdvihne alebo objedná v očnej optike, ktorá distribuuje optické pomôcky. Pomôcku je možné objednať si po 3 rokoch. Sú na predpis z verejného, alebo teda sú hradené z verejného zdravotného poistenia. Toto sa týka len optických pomôcok, ktoré sú od zväčšenia 4 a viac. Ak klient potrebuje pomôcku, ktorá zväčšuje menejkrát, vyberá si z voľne dostupných pomôcok na trhu a tým pádom je tam vlastne plná úhrada klienta. Nevýhodou týchto lúp je, že užívateľ vidí spravidla malú časť textu a tým pádom čítanie dlhších textov je pomalé a neefektívne. V takomto prípade je vhodné zvážiť možnosť zaobstarania elektronickej čítacej lupy. V prípade, že optická lupa nevyhovuje užívateľovi alebo zväčšenie nie je dostatočné, je vhodné odskúšanie elektronických lúp. Elektronické lúpy máme prenosné
alebo stolové. Elektronické lupy prenosné sú ľahké, skladné a oproti optickým lupám majú tú výhodu, že užívateľ si vie meniť jednak veľkosť písma, ktorá mu vyhovuje, ale aj farebné rozlíšenie. Na trhu je dostupných niekoľko modelov a užívateľ si vyberá jednak podľa veľkosti displeja, ale aj podľa funkcií. Je možnosť pripojiť lupu k počítaču, poprípade k televízoru. Tým pádom text, ktorý sníma kamera, je možné čítať na televízore, tým pádom je zobrazený väčší text. Dnešné lupy majú aj funkciu pohľadu do diaľky, čo znamená, že jednoduchým sklopením nožičiek sa kamera prepne na pohľad do diaľky. Nastavíme si aj farebný režim, aby sme to videli. Táto funkcia je výhodná najmä pre študentov v prípade, že potrebujú odčítať z tabule text. Jednoduchým vyklopením nožičiek sa vrátime do režimu pohľadu do blízka a čítame text. Prenosné lupy fungujú systémom, že lupa sa pohybuje po texte. Výhodou týchto lúp je možnosť zmeny veľkosti, možnosti farebných režimov, možnosti pohľadu do diaľky. Nevýhodou je spôsob zaobstarania. Užívateľ si môže požiadať na úrade práce, sociálnych vecí a rodiny o peňažný príspevok na kúpu pomôcky. Tento proces je však zdĺhavý, je potrebné zdokladovať zdravotný stav. V prípade, že úrad práce posúdi odkazanosť na pomôcku, tak môže získať užívateľ príspevok až do výšky 95% v závislosti od príjmu žiadateľa a spoločne posudzovaných osôb. V prípade, že užívateľ pri elektronických čítacích lupách potrebuje veľké zväčšenie, je vhodné zvážiť elektronickú čítaciu lupu stolovú. Platí to isté ako pri optických lupách, že pri veľkom zväčšení čítanie dlhších textov nie je efektívne. Elektronické čítacie lupy stolové v súčasnosti už sú na trhu aj skladacie lupy, ktoré sú v zloženom stave. Malé, relatívne ľahké, pre študentov vhodné na prenášanie z domu do školy a späť. Jednoduchým potiahnutím sa lupa rozloží, dvihneme vlastne rameno a vysunieme si monitor. Tak. Monitor je možné nastaviť do výšky očí a teda je možné vlastne posúvať ho vyššie, nižšie, ako potrebujeme. Ideálny stav je, ak je monitor vo výške očí. Oproti prenosným lupám je rozdiel v tom, že text dávame na tzv. Pracovný pultík a počas čítania s ním budeme posúvať. Platí to isté ako pri prenosných lupách. Vieme nastavovať veľkosť zväčšenia. Vieme si nastavovať farebný režim. Opäť, ako užívateľ potrebuje, ktorý farebný režim mu vyhovuje, na ktoré farby je citlivý. To si nastaví. A veľmi ľahko vrátime do plne farebného režimu
v ktorom si vieme prezerať napríklad obrázky. Výhodou týchto lúp je, že aj oni majú pohľad do diaľky, čo je výhodné pre študentov. Preklopí sa kamera a zosníma text, napríklad z tabule. Následne kameru vrátime a máme pohľad na text. Pokračujeme tam, kde sme skončili. Ďalšou výhodou týchto lúp je, dá sa písať pod kamerou. Je tu vlastne dostatočný priestor na to, aby žiak vypisoval napríklad pracovné zošity alebo to, čo potrebuje. Výhoda, väčší monitor ako pri prenosných lupách. Je priestor na písanie a zase pohľad do diaľky. Užívateľ má voľné ruky. Môže sa plne venovať práci, ktorú potrebuje vykonávať. Nevýhoda, opäť obstarávacia cena, ale zase možnosť požiadať príspevok z Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny. V prípade priznania odkazanosti na pomôcku je možné získať príspevok až do výšky 95% v závislosti od príjmu. V prípade, že užívateľ nepotrebuje nosiť pomôcku do školy, postačuje mu, keď je len doma, je možné zabezpečiť si elektronickú čítaciu lupu stolovú. Táto lupa má väčší monitor, je väčšia, vyžaduje aj väčší priestor na stole, keďže tu napracujeme s celým pultikom, tým vlastne, že sa posúva pultík, tak užívateľ číta text. Tak ako pri všetkých ostatných elektronických lupách je možné meniť farebné režimy, ako potrebujeme. Je možné meniť veľkosť a takisto je možné nastaviť si vodiaci riadok. Je to výhodné pre ľudí, ktorí sa strácajú v texte a tento vodiaci riadok je pre nich vyslovene vodiaca línia, po ktorej čítajú. Rovnako ako pri skladacích lupách je možné pod lupou písať. Pri týchto lupách nie je možné meniť pohľad kamery do diaľky. Kamera je striktne daná. Pracujeme len s textom. V prípade potreby pultík vieme zablokovať, aby sa nehýbal a vieme písať. Výhodou tejto lupy veľký monitor, nevýhoda, potrebujeme väčší priestor pre túto pomôcku. Takisto je možnosť požiadať príspevok na kúpu pomôcky z Úradu práce a v prípade odkazanosti až do výšky 95% môže užívateľ získať. V súčasnosti máme na trhu aj prenosné, aj stolové lupy, ktoré už obsahujú v sebe čítač obrazovky a tým pádom vedia prečítať text. Prostredníctvom kamery vlastne ho zosnímajú a následne lupa začne čítať. Je možné pri výuke cudzích jazykov nastaviť si rôzne jazyky a tým pádom sa žiak učí aj správnu výslovnosť. V prípade, že užívateľ nemá k dispozícii žiadnu z optických alebo kompenzačných pomôcok a potrebuje si rýchlo prečítať nejaký text alebo časť textu, je možné využiť aj mobilný telefón a aplikácie, ktoré sú dneska dostupné. Predstavíme si len
jednu z možností. Okno skenovanie, položka, rýchle čítanie, 1 z 3. Okno skenovanie, položka, blesk. Vypnuté, blesk, zapnuté, 1 z 1. A vás môžu informovať, že telefóny pre vstupné prípadne ich nevidia v systéme a pod vidiacich, ktorí na základe tejto informácie nepaušálu T nekonečno 33 zviazanostou, dozvedeli, že im na predajni podali okno, skenovanie, položka, rýchle čítanie, 1 z 3. Toto bola len ukážka, ako je možné využiť mobilný telefón ako kompenzačnú pomôcku pri čítaní. Kamera zosníma text, ktorý je pod ňou a následne čítač obrazovky prečíta text. Čítač číta len to, čo je v zábere kamery. Týchto aplikácií je v súčasnosti na trhu viacero. Užívateľ si môže vybrať podľa telefónu alebo operačného systému, ktorý používa. V prípade, že o danej problematike potrebujete viac informácií, odporúčame príručku, ktorá je súčasťou projektu a nájdete ju na www.unss.sk.